Tento hrad nebude tohto roku len vaším domovom, ale domovom zácnych hostí. Na Rockforte sa bude konať trojčarodejnícky turnaj. Čakajú vás ohnivá čaša, ďalšie neuveriteľné dobrodružstvá. Nastal okamih, na ktorý ste všetci čakali. Výber šampiónov. Najznámejšieho mladého čarodejníka. Harry Potter! Choď, Harry. Rozhodnutie čaše je záväznou čarodejnou zmluvou. Nie som na to pripravený, Sirius. Nemáš na výber. Rockford už nie je bezpečný. Čo to hovoríš? Prútik, Harry! Povedal som ukoň! Harry Potter a ohnivá čaša. V piatok o 20:30 na Markíze.